Chcem povedať, že existujú určité orbity a teraz je to BRICS versus NATO, USA versus Čína. A znie to, ako by ste povedali, že rusko-čínske spojenectvo je trvalé. Sme susedia. A geografia je veľmi dôležitá. Ale vy ste tiež susedia so západnou Európou. A vlastne ste jej súčasťou. Cez Ukrajinu a západná Európa chcela prísť k našim hraniciam. Plánovalo sa a takmer otvorene sa diskutovalo o plánoch umiestniť britské námorné základne na Azovskom mori. Krym im bol v očiach. Snívanie o vytvorení NATO základne na Kryme a tak ďalej, viete. Boli sme veľmi priateľskí k Fínsku. Cez noc Fíni sa vrátili v rokoch, keď sa pripravovali na druhú svetovú vojnu. Keď boli najlepší spojenci Hitlera. A celá táto neutralita, celé to priateľstvo, spoločné chodenie do sauny, spoločné hranie hokeja, toto všetko zmizlo cez noc. Takže možno to bolo hlboko v ich srdciach. A tá neutralita ich zaťažovala a teraz ich to odbremenilo. Ja neviem. Putin dostal otázku, prečo Rusko nie je pripravené na rokovania. Povedal, neotočte to hore nohami. Sme pripravení na rokovania za predpokladu, že budú založené na vyvážených záujmoch zajtra, ale Zelenský podpísal tento dekrét o zákaze rokovaní. Pre začiatok, prečo mu nepoviete, aby to verejne zrušil? Bude to signál, že aj on chce rokovania. Namiesto toho Zelenský vymyslel svoj mierový vzorec a neskôr ho doplnili o plán víťazstva. Stále hovoria, vieme, čo hovoria, keď sa stretávajú s veľvyslancami Európskej únie. A v iných formátoch hovoria, že žiadna dohoda, pokiaľ dohoda nie je uzavretá za našich podmienok. Spomenul som vám, že teraz plánujú druhý summit. Na základe tohto mierového vzorca a nezdráhajú sa povedať, že pozveme Rusko a predložíme mu dohodu, ktorú sme už dohodli so Západom. Keď naši západní kolegovia niekedy hovoria nič o Ukrajine bez Ukrajiny, v skutočnosti to znamená, že čokoľvek o Rusku bez Ruska. Pretože diskutujú o tom, aké podmienky musíme prijať. Mimochodom, nedávno už mlčky porušili koncept nič o Ukrajine bez Ukrajiny. Sú nahrávky, sú správy, poznajú našu pozíciu, nehráme dvojitú hru. To, čo prezident Putin oznámil, je cieľom našej operácie. Je to spravodlivé. Je to plne v súlade s Chartou Organizácie spojených národov. Predovšetkým práva, jazykové práva, práva menšín, práva národnostných menšín, náboženské práva. A to je plne v súlade s princípmi OBSE. V Európe existuje Organizácia pre bezpečnosť a spoluprácu. Máme legitímnosť v našej pozícii, žiadne NATO pred našimi dverami, pretože OBSE súhlasila, že by to tak nemalo byť, ak nám to ubližuje, a prosím, obnovte práva Rusov. Kto si myslíte, že robil rozhodnutia o zahraničnej politike v Spojených štátoch? Toto je otázka v Spojených štátoch. Nehádal by som, Tonyho Blinkena som nevidel už roky. Myslím, že pred 2 rokmi na samite G20, bolo to v Ríme alebo niekde, na okraj samitu G20, zastupoval som Putina a jeho asistent za mnou prišiel počas stretnutia a povedal, že Tony chce hovoriť len na 10 minút. Odišiel som z miestnosti, podali sme si ruky a povedal niečo, že musíme deeskalovať. A tak ďalej, a tak ďalej. Dúfam, že sa na mňa nebude hnevať,
keď to prezradím. Ale stretli sme sa pred mnohými ľuďmi prítomnými v miestnosti a povedal som, my nechceme eskalovať. To vy chcete Rusku spôsobiť strategickú porážku. Povedal, nie je to strategická porážka globálne. Je to len na Ukrajine. Keď som na medzinárodných podujatiach stretol toho či onoho človeka, ktorého poznám, Američana. Niektorí sa pozdravia, niektorí prehodia pár slov, ale nikdy sa nevnúcujem. Ale nič zmysluplné v zákulisí? Začína byť nákazlivé. Keď niekto vidí, ako sa so mnou rozpráva Američan, alebo Európan, Európania utekajú, keď ma uvidia. Počas posledného stretnutia G20 to bolo smiešne. Dospelí ľudia, zrelí ľudia, správajú sa ako deti, také detinské neuveriteľné. Nehádal by som to. Súdili by sme podľa konkrétnych krokov. Je však zrejmé, že Bidenová administratíva by chcela Trumpovej administratíve zanechať dedičstvo tak zlé, ako sa len dá. A podobne, ako to urobil Barack Obama, Donaldovi Trumpovi počas svojho prvého funkčného obdobia, keď koncom decembra 2016 Obama vyhnal ruských diplomatov, 120 osôb s rodinnými príslušníkmi. To urobil zámerne, požadoval, aby odleteli v deň, keď z Washingtonu nelietalo priame spojenie. Takže sa museli presunúť do New Yorku autobusmi, so všetkou batožinou, s deťmi a tak ďalej. Obama zároveň oznámil zmrazenie ruského diplomatického majetku. A stále sme sa nemohli prísť pozrieť, v akom stave je tento ruský diplomatický majetok. Kľúčovým princípom je neblokový štatút Ukrajiny. A my by sme boli pripravení byť súčasťou skupiny krajín, ktoré by Ukrajine poskytli záruky kolektívnej bezpečnosti. Ale žiadne NATO? Žiadne NATO. Absolútne. Žiadne vojenské základne, žiadne vojenské cvičenia na ukrajinskej pôde s účasťou zahraničných jednotiek. A to je niečo, čo zopakoval, ale samozrejme povedal, bol apríl 2022. Teraz už uplynul nejaký čas a museli by sa vziať do úvahy a akceptovať skutočnosti na miestach, ktoré nie sú len kontaktnou líniou, ale aj zmenami v ruskej ústave po referende Donetskej, Luganskej republiky a Chersonskej a Záporožskej oblasti. A tie sú teraz podľa ústavy súčasťou Ruskej federácie. Čím viac žijeme pod sankciami, tým viac chápeme, že je lepšie spoliehať sa na seba a rozvíjať mechanizmy na rozvoj platformiem pre spoluprácu s normálnymi krajinami, ktoré nie sú nepriateľské k vám a nemiešajú ekonomické záujmy a politiku. A najmä politiku. A veľa sme sa naučili potom, ako sa sankcie začali za Obamu. Tieto sankcie pokračovali pod Donaldom Trumpom. A sankcie pod vládou Bidena sú absolútne bezprecedentné. Ale čo ťa nezabije, to ťa posilní. Vieš, nás by nikdy nezabili, takže nás posilňujú. Po stretnutí NATO v Bukurešti, po ktorom v roku 2008 nasledoval summit NATO-Rusko, keď oznámili, že Gruzínsko a Ukrajina budú v NATO, a potom sa nám to pokúsili predať, pýtali sme sa, prečo? Bol obed a Putin sa spýtal,
aký to má dôvod. A povedali, že to nie je povinné. Ako to? Na začatie procesu vstupu do NATO potrebujete formálne pozvanie. A to je slogan: Ukrajina a Gruzínsko budú v NATO. Toto heslo sa však stalo posadnutým pre niektorých ľudí v Tbilisi. Keď gruzínsky prezident Saakašvili stratil rozum a začal vojnu proti vlastným ľuďom, pod ochranou misie OBSE s ruskými mierovými silami na mieste, a to, že to spustil, potvrdilo vyšetrovanie Európskej únie, ktoré spustili a ktoré dospelo k záveru, že dal pokyn na začatie. A Ukrajincom to trvalo o niečo dlhšie. Pestovali túto prozápadnú náladu. Nie, prozápadný nie je v podstate zlý. Provýchodný tiež nie je zlý. Zlé je, že ľuďom hovoríš buď alebo. Buď pôjdeš so mnou, alebo si môj nepriateľ. Čo sa stalo pred prevratom na Ukrajine? V roku 2013 prezident Ukrajiny, to bol pán Janukovič, vyjednal s Európskou úniou nejakú asociačnú dohodu, ktorá by zrušila celá na väčšinu ukrajinského tovaru do Európskej únie. A naopak. A navrhli sme Európskej únii: Chlapci, Ukrajina je náš spoločný sused. Chcete mať lepší obchod s Ukrajinou? Chceme to isté. Ukrajina chce mať trhy v Európe aj v Rusku. Prečo si nesadneme traja a nepreberieme to ako dospelí? Na čele Európskej komisie bol Portugalčan Barroso, tak sa volal. Odpovedal, že to nie je vaša vec, čo robíme s Ukrajinou. Janukovič v novembri 2013 oznámil, že dohodu nemôže podpísať okamžite a požiadal Európsku úniu, aby ju odložila na budúci rok. To bola spúšť Majdanu, ktorý sa okamžite začal a skončil prevratom. Takže chcem povedať, že toto je ich buď alebo. Minské dohody zabezpečovali územnú celistvosť Ukrajiny bez Krymu. O tom sa ani nehovorilo. A osobitný štatút pre veľmi malú časť Donbasu. Nie pre celý Donbas. Už vôbec nie pre Novorusko. Časť Donbasu by podľa týchto minských dohôd, schválených Bezpečnostnou radou, mala mať právo hovoriť po rusky, vyučovať ruský jazyk, študovať v ruštine, mať možnosť konzultovať miestne orgány činné v trestnom konaní. Ako v štátoch USA, keď sú sudcovia a prokurátori menovaní ústredným orgánom a aby mali určité uľahčené ekonomické prepojenia so susednými regiónmi Ruska. To je všetko. Tieto minské dohody boli celý čas sabotované. Najprv Porošenko, potom Zelenský. Obaja mimochodom prišli do prezidentského úradu na základe prísľubu mieru a obaja klamali. Takže keď boli tieto dohody z Mínska sabotované do takej miery, že sme videli pokusy dobiť túto malú časť Donbasu násilím. A ako vysvetlil prezident Putin? V tom čase sme navrhli tieto bezpečnostné opatrenia. Dohody s NATO a Spojenými štátmi, čo bolo odmietnuté. A keď Ukrajina a jej sponzori spustili plán B, snažiať sa násilím dobiť túto časť Donbasu,
Práve vtedy sme spustili špeciálnu vojenskú operáciu. Keby implementovali Minské dohody, Ukrajina by bola jeden kus minus Krym. Ale už vtedy, keď Ukrajinci, keď sme začali operáciu, navrhli rokovať a súhlasili sme, bolo niekoľko kôl v Bielorusku. A jedno sa neskôr presťahovalo do Istanbulu. A v Istanbule ukrajinská delegácia položila na stôl papier s textom: toto sú princípy, na ktorých sme pripravení sa dohodnúť. A tieto princípy sme prijali. Princípy z Minska. Nie. Istanbulské princípy bol apríl 2022. Čo bolo dohodnuté? Žiadne NATO, ale bezpečnostné záruky pre Ukrajinu. Kolektívne poskytnuté za účasti Ruska. A tieto bezpečnostné záruky by sa nevzťahovali na Krym ani na východ Ukrajiny. Bol to jeho návrh. A pred pár mesiacmi to v rozhovore potvrdil aj šéf ukrajinskej delegácie v Istanbule. Že to tak bolo. Ktorý je teraz šéfom frakcie Zelenského v parlamente. A na základe týchto princípov sme boli pripravení vypracovať zmluvu. Niekoľkokrát som v Bezpečnostnej rade Organizácie spojených národov sedel pri stole s Antoniom Guterešom. Minulý rok a tento rok som na valnom zhromaždení nastolil otázku Buče a povedal: je zvláštne, že mlčíš o Buči, pretože si bol veľmi hlasný, keď sa televízny štáb BBC ocitol na ulici, kde sa nachádzali telá. Spýtal som sa: môžeme získať mená osôb, ktorých telá vysielala BBC? Úplné ticho. Osobne som oslovil Antonia Gutereša v prítomnosti členov Bezpečnostnej rady OSN. Nereagoval. Vec Buča, ktorá sa prehrávala vo všetkých médiách odsudzujúcich Rusko, nikoho nezaujíma. Politikov, predstaviteľov OSN. A teraz už aj novinári. Spýtal som sa, keď som sa s nimi v septembri rozprával: prosím, skúste ako profesionáli získať mená tých, ktorých telá ukázali v Buči. Žiadna odpoveď. Rovnako ako nemáme odpoveď na otázku, kde sú výsledky lekárskej analýzy nedávno zomrelého Alexeja Navalného, ktorý sa však na jeseň 2020 liečil v Nemecku. Keď sa v lietadle nad Ruskom cítil zle, lietadlo pristálo. Ošetrili ho ruskí lekári na Sibíri. Potom si ho chceli Nemci vziať. Okamžite sme dovolili lietadlu priletieť. Vzali ho a za menej ako 24 hodín bol v Nemecku. A potom Nemci pokračovali v tom, že sme ho otrávili. A ich rozbor potvrdil, že bol otrávený. Požiadali sme o zaslanie výsledkov testov. Povedali nie. Dáme to organizácii o chemických zbraniach. Išli sme do tejto organizácie. Sme členmi a povedali sme: môžete nám to ukázať, pretože toto je náš občan. Sme obvinení, že sme ho otrávili. Povedali, že Nemci nám povedali, aby sme vám to nedali. V civilnej nemocnici nič nenašli. A oznámenie, že bol otrávený, bolo po ošetrení vo vojenskej nemocnici Bundeswehru. Takže sa zdá, že toto tajomstvo nevyjde. Ako teda zomrel Navalný? Zomrel vo výkone trestu v Rusku.
Podľa správ sa z času na čas necítil dobre. Ďalší dôvod, prečo sme sa Nemcov naďalej pýtali, môžete nám ukázať výsledky, ktoré ste našli? Pretože sme nenašli to, čo našli oni. A čo mu urobili, neviem. Ak bola osoba prevezená do Nemecka na ošetrenie, potom, čo bola otrávená, výsledky testov nemôžu byť tajné. Stále nemôžeme získať nič vierohodné o osude Skripala. Sergeja Skripala. A jeho dcéra nám informácie neposkytuje. On bol náš občan, ona je náš občan. Máme všetky práva a dohovory, ktorých je Spojené kráľovstvo zmluvnou stranou na získanie informácií.